Tak, ahojte tréneri, zase vás vítam z Paras Method. Moje meno je Paolo Gregora a pripravil som si pre vás top 5 cvičení počas COVID-19. Samozrejme, cvičenia nie sú určené len na sezónu COVID-19, ale sú určené samozrejme na trénovanie aj v rámci individualizácie alebo aj v rámci toho, čo chcete tých hráčov naučiť. Snažil som sa vybrať cvičenia, ktoré sú zábavné, snažil som sa vybrať cvičenia, ktoré môžu vám pomôcť rozvíjať hráčov. A ďalšia vec, ktorá je dôležitá, je, že všetky cvičenia sú zo zahraničných akadémií, ktoré boli prevzané a smerované sem do tejto prezentácie. Je to 5 zaujímavých cvičení počas COVID-19, ktoré môžete s hráčmi robiť v rámci aj počtov a tým pádom môžete sa posúvať a zlepšovať. Takže pripravte sa a prejdeme si každé jedno cvičenie. Tak, prvé cvičenie FC Porto 1 proti 1, to znamená dvaja hráči na stranách, dvaja hráči vo vnútri pracujú. Pustím hneď video. Úlohou hráča je zbaviť sa červeného hráča a dostať loptu na druhého spoluhráča. Výhodou tejto hry je, že hráč, ktorý je v držaní lopty, v tomto prípade hráč číslom 7, tak je odkazaný sám na seba, na svoj pohyb, na svoju ponukovú činnosť, na svoje krytie lopty, na svoju hru 1 na 1 a presadenie sa a snaha zostať z jednej strany na druhu. Hrajte to do hĺbky ihriska, aby to bolo viacej pre ten váš štýl hry alebo pre to, čo je logické v rámci futbalu. A takisto sa snažte, aby tí hráči si správne kryli loptu. To je dôležitý detail práve v tomto cvičení. Neustály pohyb. Sami viete, že keď máte takýchto hráčov, ktorí stále sa hľadajú miesto, pohyb, pýtajú si dobré loptu, tak môžu aj prvým dotykom sa zbaviť hráča číslom 12. Samozrejme, hráč číslom 12, keď získa loptu, tak sa snaží o to isté, čo hráč číslom 7. Po určitom čase hráčov vymente. Nehrajte až príliš dlho, pretože ak by ste hrali príliš dlho, tak by to strácalo úroveň, respektíve tempo. Takže máme cvičenie číslo 1 za sebou, poďme na cvičenie číslo 2. FC Barcelona Rondo 3 proti 1 s tým, že je v dvoch zónach a v zóne menšie vidíte, že tam máme neutrálneho hráča, ktorého úlohou je sa hýbať iba doľava doprava viac menej. To znamená, zase máme odkazaných dvoch hráčov, 6, 8 na neustály pohyb, na neustálú snahu získať loptu. Samozrejme, trojka, ak získa loptu, jeho úlohou je dať čo najrýchlejšie loptu neutrálnemu hráčovi. V tréningu kľudne sa môže aj zároveň vymeniť trojka so šeskou. Zase je to trošku iné. Rondo, iný typ ronda, kde pracujeme v malom priestore, nepracujeme v moc veľkom priestore. Toto je ihrisko, ktoré môže mať 5x5, možno 4x4 metre v rámci toho štvorčeka a samozrejme nejaké dvojmetrové územie, možno metrové územie, čo sa týka zóny, kde je neutrálny hráč. A samozrejme ide o výber miesta, o ponukovú činnosť. Vidíte, že 8 so 6 sa snažia čo najväčší priestor si vytvárajú v rámci toho mini ihriska a stále sa snažia byť v pozícii tak, aby sa im dalo prihrať. Hrajte na voľný počet dotykov a v prípade, že chcete zefektívňovať rozhodovanie v rámci rýchlosti, tak môžete aj dať nejaké pravidlo v rámci počtu dotykov. Ja preferujem voľný počet dotykov, pretože môže dochádzať k tomu, že loptu hráči zaseknú, tak aby si ju mohli kryť a aby neboli robotickí, aby stále to malo tie parametre toho futbalového zápasu. Cvičenie číslo 3, Atalanta Bergamo, súťaž, 2 týmy proti sebe, slalom, kop dlhou loptou a zakončenie prvým dotykom, či už hlava alebo volej. Môžete hrať jednu hru na hlavičky, jednu hru na volej, jednu hru na vnútrajšky. Vnútornou stranou môžete hrať halvoleje, môžete hrať bočné nožnice a tak ďalej, čiže tých možností je viacero. A ide o to, že každý tým hrá iba s jednou loptou. Ako náhle urobia slalom, dajú dlhý kop cez bránku malú, do ktorej zakončujú. Hráč číslo 10 zoberie loptu a prihráva šeske a šeska ide do slalomu. Áno, tým, ktorý strelí prvých 10 golov, vyhráva
máte tu súťaž, máte tu techniku, máte tu zakončenie, čiže zábavnou formou dokážete rozvíjať 6 hráčov, v tomto prípade v rámci pravidel, ktoré boli naposledy 6+1, tak teda 5+1 musíte byť za plotom, aby 6 hráči pracovali a vy ostávate mimo ihrisko. Veľmi dobré cvičenie pre rôzne vekové kategórie. Môžu to byť aj kategórie staršie, pretože sa môžu zabaviť. Sú tam voleje, sú tam rôzne spôsoby zakončenia. Ajax Amsterdam, veľmi zaujímavé, veľmi komplexné cvičenie, kde zase máte využitých hráčov. Pozrime sa na to, najprv ho pustím a budem ho aj komentovať. Zároveň tréner dáva dlhý lob oblúkom desinke, ktorá spracováva loptu, drag push alebo ľubovoľná kľúčka, narážačka a zakončenie a hneď aj druhá akcia. Takže poďme pekne po poriadku. Čiže prvej fázy lopta oblúkom. Dôležité, čo tu je zase spracovanie lopty tlmením, kde získavame ďalšiu hernú činnosť, zručnosť, schopnosť hráča pracovať prvým dotykom dopredu, rýchle vedenie alebo vedenie krátke, lebo tam nie je moc veľký úsek. Dostávame sa do kľúčky, túto kľúčka, ľubovoľno, ktorú si určite. My sme si určili napríklad drag push. Prihrávka, kde bude náražačka, výmena, to znamená hop, vráti loptu, ako náhle mu vráti loptu, štvorka sa stáva aktívnym obrancom, desiatka prihráva loptu sedmičke a sedmička dáva časovanú loptu medzi dva červené kužele a číslo 10 ide čo najrýchlejšie do zakončenia. Čiže to je tá prvá fáza, pozrime sa na to ešte raz, desinka do zakončenia. Ako náhle zakončí, tak okamžite znova ešte dokončia, pokiaľ by bola náhodou odrazená. Ak nie je odrazená lopta, tak okamžite sa otáča desinka a ide si pýtať loptu od trénera, kde hrá chrbtom k bráne a snaží sa presadiť sa chrbtom k bráne, alebo samozrejme, keď obranca zaspí, tak čo najrýchlejšie prebere loptu a zakončí. Takže ešte raz celé, náražačka, časovaná, čo najrýchlejšie do zakončenia, okamžite otočka, druhá lopta od trénera a zase snaha o čo najrýchlejšie zakončenie. Vidíte, tu aj dve malé brány, jedna, druhá. Ako náhle sa obrancovi podarí získať loptu, tak ide zakončovať do malých brán. V tejto útočnej zóne, ak získa loptu, tak vyvedie cez červené kúžele. A poďme do posledného cvičenia. Manchester City. Cvičenie, kde je zase detail na ponukovú činnosť, na prvý dotyk, na zakončenie, že cvičenia, ktoré naozaj budú hráčov baviť, pretože je tam veľa zakončenia, je tam veľa hry, je tam veľa súbojov, je tam veľa súťaže. Teraz hráči 10-3 si prihrávajú, koľkokrát chcú. Devinka si pýta loptu poza trojky, kde si pýta do otvoreného postavenia a ako náhle desinka sa rozhodne prihrať mimo teda územie, trojka sa samozrejme snaží tú loptu zachytiť. Ak ju trojka zachytí, tak získava obranca bod. Takže ešte raz, aby ste si to všimli, devinka pracuje za trojkou a desinka sa ľubovoľne rozhodne podľa ponukovej činnosti devinky vypýtať si loptu. Trojka má možnosť zachytiť už tú pôvodnú prihrávku. Keď sa mu to nepodarí, tak samozrejme dobieha devinku a snaží sa ho dať pod tlak, aby devinka mala väčší problém so zakončením. Takže zase môžete hrať kráľa strelcov, môžete hrať dva týmy proti sebe. V tom prípade, keď nemáte brankára, tak vždycky jeden z dvojčky je brankár a jeden hráč je útočiaci a dvojica hráčov, keby sme sa bavili, že máme 6, tak má voľno, alebo máte naopak zapojených 4 hráčov a tu je brankár, to znamená obrancovia by sa stále striedali. Alebo môžete to hrať tak, že sa posúvajú o jedno stanovište ďalej. Dobre? Takže ďakujem vám veľmi pekne, držím vám palce, dúfam, že čoskoro sa vidíme na ihrisku a to je od nás zatiaľ všetko.